Robo Opatovský 1. decembra. Vianoce si nám priniesol. Ďakujem, krásne, dobré ráno. Dobré ráno a priniesol si ich skladbou v Bajnom Betleheme. Nádherná skladba. Nádherná. Ďakujem, pekne, ty máš údajne veľmi rád Vianoce, ale poďme sa povenovať tejto skladbe, ktorú sme teraz počuli. Údajne si ju nerad hrával a potom zrazu prišli Standing Ovation. Ako to bolo? Nie, nepovedal by som, že som ju nerad hrával, ale ja som si dal na album ako takú svoju vlastnú výpoveď, moju tak nejaký vzťah k tomu biblickému, k tej biblickej téme. Mm-hmm. A povedal som si, že to bude taká mojovka, také akože aj muzikantská záležitosť. Ale jedného dňa, keď sme pripravovali repertoár na minuloročné turné, tak nejak sme sa s kapelou zhodli na tom, že tak vyskúšajme ospoň zaspievať, možno, že ľuďom nejak sa zapáči. A tým ľuďom sa tak zapáčilo, že hneď na prvom koncerte bola odmenená Standing Ovation. A ja som si tak hovoril, že asi som ju tak dobre zaspieval. Ale prečo, že takú krásnu skladbu asi si povedal, že bude niekde už taká šúsničku? V prvom rade, nie že nerád som, ale je ťažká. Aj teraz ráno, ako sme, nie to sranda. Ale sexy klok, tá laničko. Myslel som si, áno, to som skoro povedal značku tej minerálky, čo to nemôžu. Ale proste je to náročná skladba a tí ľudia aj teraz na koncertoch v Bratislave sme odohrali, veľa koncertov máme za sebou a práve tí ľudia, znova sa deje presne to isté, že po odspievaní tej skladby sa ľudia postavia a tlieskajú Standing Ovation. To je veľká odmena pre každého umelca. Určite, určite. Ale práve sa tak hovorí, že autor mieni, ale ten posluchač, divák úplne to celé zmení. Tak tá energia musí prichádzať oboj strane. Ty ju dávaš, určite, ale ju aj dostávaš naspäť, určite, a to je to najkrajšie. Ty si tak spätý s Vianocami. Ja mám pocit, že keď sa povie Robo Opatovský, tak to je jednoducho, že Vianoce. Ale to je aj tým, že aj narodený 25.12. Featuring Michael Bublé, hej? A featuring ešte, ja by som skôr tak Mária Čírová. Ale samozrejme ďalší interpreti, s ktorými mám dueta, Janka Kiršner, napríklad skladba Čas sviečok vznikla v roku 1998. A práve si hovorím, že to už je 25 rokov. A tá skladba sa stále hrá aj na mojich digitálnych streamoch, je najhranejšia vlastne už teraz od decembra. Takže tá skladba sa veľmi chytila, takisto ako aj Vianočná pošta, ktorú som spieval s úžasným zborom z už Jana Albrechta. Uvedení mojej vokálnej kaučky Darinky Andučitotovej. Samozrejme, moji muzikanti Roman Mečiar, Ondro Juráši. Takže mám rád tých ľudí, ktorí precítia tú hudbu rovnako ako ja. Takisto sú so mnou aj súčasťou na tých mojich koncertoch. Tak pre decka to je veľká. Takže Vianoce si, áno, presne. Ja si povedal, že vlastne mám niekoľko takých tých známejších. Tak práve ja som aj vďaka Stanislavovi Štepkovi, ktorý mi daroval text Vianočná pošta. Mm-hmm. Tak proste zrazu z toho mojho hobby. Lebo ja som si takhle hovoril, že budem na Vianoce brnkať k mojim rodičom a možno mojej žene a deťom. Dieťaťu jednému zatiaľ. Vznikla tradícia. A zrazu vznikla taká tradícia, že ľuďom sa tie pesničky zapáčili. Ja som najprv tiež som spieval také rôzne prerábky, ale potom zrazu som začal tvoriť tie vlastné a to sa ľuďom viacej zapáčilo. Je to tak, je to tak. A je to veľmi krásna atmosféra. Čo ale ty máš na Vianociach najradšej? Vieš čo, ja mám najradšej tú hudbu, ktorá znie, lebo ja predsa neviem variť, tak ako Roman Juraško, že vraj. Áno, áno, Romča aj dve kapusnice vie spraviť. Aj s Lenkou, že prídu nám zavariť tie Vianoce, oni to slúbili. Takže neviem variť, ja by som sa staral teda o to, aby bol teplo v krbe, prikurovať a hudbu, nejaké playlisty s dcerou, dcera už na klavíri, takže už aj nejaké pesničky spolu si pripravíme. Toto musí byť inak najkrajšia scéna, ja si to predstavím, že Robo spieva. Hej. Ale niekto hovorí, že by ťa nemal rodinný príslušník učiť hrať na hudobný nástroj alebo šport a podobne. Dcera sa učí od teba alebo chodí k inému učiteľovi? Chodí so mnou takto. Chodí samozrejme pani učiteľke, ale popri tom ja mám takú radosť, keď môžem s ňou cvičiť. To je naozaj obrovská radosť, sice moja dcera niekedy aj slzičku dá, lebo sa im nechce. Ale kafre, že do toho? Lebo Robo je ako Igor Hnízdo, vieš, on má takéto ukazovátko. Nie, opačne, ja vôbec nekričím. Nie si prísny. Vôbec. Ale teraz je naozaj, že ju pozdravujem, lebo ona určite pozerá a sa tak smeje, že zase ten tatko o mne rozpráva. Takže, no a teraz nie som doma často, lebo teraz som vlastne celý mesiac na koncerte. Čiže hráš a využívaš tento predvianočný čas a robíš ľuďom po celom Slovensku radosť. Čo je ale dôležité, ja sa chcem spýtať aj, že na tie tradície, lebo je to vždy veľmi pekné, že každý kút Slovenska ako keby má nejakú inú tradíciu, alebo možno aj každá rodina má len takú nejakú
odlišnosť. Ako je to u vás? Máte klasické Vianoce alebo niečo špecifické? Úplne klasické Vianoce. Ja dokonca si pamätám ešte, keď ja som tak bol malý chlapec, tak my sme s mojím otcom chodili babke a detkovi a detko má takú tradíciu, že urobiť krížik medom. Mm-hmm. A sa mi to veľmi páčilo, ten med mi stekal už potom. Čiže to bola krásna tradícia. Samozrejme, babička s detkou opatovským mali všade vianočný stromček. Babička musela mať aj v spálne, v kuchyni, všade. A ja si pamätám tie Vianoce farebné, také tie, vieš, jedna žiarovka sa ti vypálila a skončila. A potom si hľadali, ktorá je tá. To sme už ale matadori, keď si pamätáme to. Ale to sa ja pamätám, ešte si v pohode. 71. rok výroby, vieš, čiže ja si pamätám všeličo. Čiže ty si bol aj ovládač, hej, doma, že som musel chodiť prepiť na telku. Takže klasické. Med, ti ste či a potom čo? Aké máte meno? Vieš čo, oblátky, na začiatku kapusnica vždy. Dávate si aj cesnak? Cesnak do kapusnice? Nie, nemyslím, že len tak cesnak s medom napríklad. Nie. Vidíš, to zase u nás orechy, máme. Orechy. Aha. A potom rôzne ryby. Ja doteraz, vždy som tak na poslednú chvíľu až čakal, že aká ryba to vlastne bude. A ja som vlastne taký okoštovávač, vieš, vianočný, lebo chodím a kapra nezabijem. Nezosmielíš, nezabiješ, vieš, nepokradneš, čiže ani toto, nič z toho. Aha. A v podstate si tak hovorím, že ja budem vždy len ten okoštovávač. Aj keď už viem nejaké základné také jedlá, ale pozvať ma sem nemôžete, aby som vám niečo uvaril. No, a my to predsa urobíme. Nie. Už 16. sa môžete tešiť. Nie. Radšej nech sa tešia ľudia na moje koncerty. Presne tak. Najbližšie večo sa ocitnem v Martine s Marianom Čekovským. Aj, tak to a pokračujeme a hráme veľa koncertov aj starej túre, Cifery. Čiže tešíme sa samozrejme z toho, že jednak si prišiel do Telerána. Ďakujem pekne. Že nám presne 1. decembra už navodzuješ tú prekrásnu vianočnú atmosféru a veľmi si to vážime. Ja ďakujem za pozvanie. Nech sa darí, nech ďakujem. Si hlavne zdraví počas sviatkov. Napodobne to prajem aj vám. Nie, tak ako si Ježiško. V skladbe Poďme si prijať, si dvaja muzikanti sa stretnú, navzájom si prajú. Takže myslím, že by sme si mohli všetci prijať. Je to tak. Robo, ďakujem veľmi pekne.